Co byste doporučil divákům, aby se vyhnuli onkologickému onemocnění? To je veľmi zaujímavá otázka a veľmi široká, obšírna. Takže my ten mikronanoplast zatiaľ nevieme nejak eliminovať z organizmu. Nevieme presne, ako funguje a čo tam presne robí. Tie štúdie už naznačujú, že preniká dovnútra bunky, to je skôr problematika nanoplastu, a v tej bunke zrejme mení ten genóm s tým, že nás v podstate v úvodzovkách oslabuje. Takže my môžeme znížiť expozíciu, keď hovoríme o mikronanoplastoch, ale čo je naozaj vedecky podložené, sú práve tie environmentálne veci a životný štýl. Takže čo sa týka fajčenia, alkoholu, to sú to je excesívne fajčenie a excesívne pitie alkoholu vedie práve k onkologickému ochoreniu, to je dokázaná vec. Že taký typický, dajme tomu onkologický pacient na otorinolaryngológii má už 10 ročia expozíciu tabakového dymu a samozrejme zrejme pije alkohol, tzv. Krčmový habitus. Takže ak zmeníme už len tento životný štýl, že prestane fajčiť, že prestane piť, tak si zvyšuje šancu, že nevyvinie nejaké onkologické ochorenie. Potom samozrejme znížiť expozíciu, ale aktívne preto niečo spraviť môžem. Môžem sa samozrejme pohybovať, môžem sa hýbať, a môžem zlepšiť stravu. Tie odporúčania WHO sú celkom jasné. 150 minút ľahkého kardia a 2-krát týždenne tzv. Rezistenčný tréning. Rezistenčný tréning znamená lezenie, znamená crossfit alebo jednoducho zdvíhať činky vo fitku. Už to by nám veľmi pomohlo, nie len pri onkologických ochoreniach, ale aj pri ochoreniach všeobecne.